Za úlohu u tej monodramy, ktorú mladý glumec zvládal i remeselnícky, i umetnícky odlično, Miroslavovi Malackovomu bola potrebna okrem mocna koncentrácia. Veľká koncentrácia, ale dúfam, že som pozikovaný svojim dlhoročným recitovaním i istým glumeniem, že tu technika, sám jak ty to naučíš, jak to ostane i že by ešte nezabúňali všetko. I samým tým bolo dosť zachtevno. Nehovorím, že nebolo zachtevno od mňa, že by im toto naučili porobil. Režisérovi Naďovi to tá Dostojevskijova pripovedka okreme mila. Jak sám Dostojevský hváral, človek to je jedna veľká zahádka, co ju ja barži rozhadujem, barži postavam človek. Borba dobra i zla neprerivnoše odviva i ona vična, a bojne poljo to našo šerca. Nije to motiv, ja tak vychovaný, tu som še prenašal i toto chcem podzeliť so svojimi kolegami i patračami. Premiéru predstavy dramského studia Art Doma kultúry Ruský Kerestur po prikolo 50 patračoch u Veľkej sály Doma kultúry provadzeli i 308 počitovateľov dramskej umetnosti na ruskom jazyku prejk live streamu.